V žiadnom prípade útočia na vodnú pištoľ. Počkajte, v žiadnom prípade. Naozaj tou vodnou pištoľou bijú do fľaše s vodou. Vidíte to? Je to šialené. Každý chce túto vodnú pištoľ. Toto je vodná pištoľ, o ktorú sa všetci bijú. Možno je malá, ale počkajte a uvidíte jej striekací efekt. Vyskúšajte to. Otočením prednej časti prepnete do režimu striekania, potom prepnem do režimu ventilátorového striekania. Pozrite. Oplachujem priamo z diaľky. Páni, tlak vody je naozaj silný. Oveľa silnejšia ako moja stará tryska. Táto tryska strieka jemný, ale silný prúd vody. Jedným tlačidlom prepínate medzi režimami umývania auta, zavlažovania a čistenia dvora. Vysoký tlak, striekajúca voda, štýlový dizajn. Šetrí čas a námahu, toto je určite nevyhnutný pomocník do domácnosti. Ak máte marcot, určite si ho musíte kúpiť.